Kovárskej galérii umenia v Žiline môžete vidieť unikátne exponáty Vincenta Hložníka, ktoré doposiaľ neboli verejnosti prístupné. Reinštalácia predstavuje autora ako bravúrneho kresliara a grafika a je pripravená k 95. výročiu nedožitých narodení ako súčasť roka Vincenta Hložníka. Keď sme v roku 2009 pripravili stálu expozíciu Vincenta Hložníka tu v týchto priestoroch po stránke vlastne nadstavby objektu, tak sme si vtedy povedali, že minimálne každých 5 rokov by bolo dobré, keby sme predstavovali nové a nové diela Vincenta Hložníka, nakoľko Povazka galéria umenia v Žiline spravuje vyše 900 diel Vincenta Hložníka. Tieto diela prišli rovno z ateliéru a bolo by neprofesionálne, aby sme ich znova zatvorili do depozitu. Výstava predstavuje výber z kresliarskej a grafickej tvorby autora z obdobia od 40. rokov až po 90. roky 20. storočia, ktoré pochádzajú zo zbierok správe Považskej galérie umenia v Žiline. Vystavené diela sú výberom z pozostalosti a daru manželky autora Viery Hložníkovej. Bol fantastickým kresliarom a grafikom. Nehovorím o tom, že neskoršia tvorba sa odvíjala práve od malby, ale tým, že Hložník najkrajší život svojej tvorbe prežil vo Svederníku, v rodnom Svederníku a v Žiline, kde takmer 10 rokov žil a pôsobil, tak práve to bolo takým hnacím motorom, že sme predstavujeme diela, ktoré sa narodili práve tu v tomto období. V 50. rokoch sa jeho tvorba niesla v znamení vytvárania veľkých grafických cyklov zachytávajúcich vojnové a apokalyptické výjavy. Rozsiahla grafická tvorba autora výrazne podmienila vznik tzv. Hložníkovej grafickej školy a spolu s prácami v oblasti kresby, maľby a ilustrácie je výrazným prúdom v modernom slovenskom výtvarnom umení. Dostala galéria nový náboj, návštevníci dostali úplne nový pohľad na dielo jedného z najvýznamnejších slovenských výtvarných umelcov druhej polovice 20. storočia, ktorý bol zakladateľ grafickej školy nielen na Slovensku, ale aj napríklad v Mexiku spolu s Kolemanom Sokolom. Je to podsta nielen Hložníkovej tvorbe, je to podsta práve posolstvo, ktoré on vždy túžil, mal strašne rád ľudí, túžil ľuďom urobiť radosť. Sú to samozrejme niektoré aj ťažšie diela, apokalypsy, ale sú to diela, ktorými on prišiel do výtvarného života ako mladý chlapec v 40. rokoch. Sú to diela, ktoré sú z posledného obdobia, kedy už viac menej s takou rutinou predstavuje rôzne pastely alebo kresby, ako keby vychádzali z jeho srdca návštevníkom práve galérie. Povazke galérie umenia v Žiline. Vincent Hložník sa narodil v roku 1919 vo Svederníku. V rokoch 1937 až 1942 študoval na umelecko-priemyselnej škole v Prahe u profesorov Františka Kyselu a Jozefa Nováka. Absolvoval štúdijné pobyty v Taliansku, Maďarsku, Francúzsku, Mexiku a inde. Po štúdiách sa vrátil do rodného Svederníka. Neskôr žil a tvoril v Žiline. Zomrel v roku 1997 v Bratislave. Krajské kultúrne stredisko v Žiline v spolupráci so žilinským fotoklubom Obzor usporiadali v Makovického dome výstavu fotografií neprofesionálneho fotografa Mariana Závadského. Začínal som s krajinou hlavne, ale aj s takými nejakými portrétmi v rodine, rodinou, fotografiou, zátišiami rôznymi. No a postupom času som sa začal fotografii venovať, tak by som povedal, vážnejšie. Začal som pôsobiť od 82. roku v fotoklube Obzor, ktorý mi teda dal veľmi veľa, pretože tam som sa veľmi naučil. No a postupne som sa začal venovať aj takejto živej fotografii, dokumentárnej, reportážnej. Autorská výstava Mariana Závadského obsahuje fotografie, ktoré sú tematicky zaradené do oblasti dokumentárnej fotografie. Závadský čerpá námety najmä z bežného života. Jednou z vystavovaných kolekcií sú aj fotografie z autoservisu. Zaujalo ma to prostredie tam, zaujala ma tá jeho práca, ale vôbec aj on, lebo on je taký dosť svojský človek, je fotogenický a zároveň je to veľmi dobrý priateľ, takže preto som ho vlastne takýmto spôsobom nejakým fotograficky spracoval.
Mnoho námetov čerpá z fotografických a maliarských vernisáží. Ako hovorí sám autor, je to taký jeho nekonečný seriál či nekonečný cyklus krátkych, niekedy komických situácií, ktoré trvajú niekedy iba okamih. Na jednej z vernisáží zachytil v takejto situácii aj známeho žilinského fotografa Ivana Kelly Kellera. Je to skvelé, musím zablahoželať, atmosféra nádherná a je veľmi dobré, že pri miliarde fotografií, ktoré vznikajú denne, sú aj autori, ktorí cítia objekt a vlastne dokument, ktorý zaznamenáva túto dobu. Marián Závadský uprednostňuje pri tvorbe dokumentárnej fotografie snímanie bez blesku a na čierno-bielý film. Dokumentárnu a reportážnu fotku robím čierno-bielo, hlavne preto, v čierno-bielej verzii, pretože mne sa zdá, že pri mojich fotografiách, keď som ju robil vo farbe, tak tá farba uberala z toho deja vyjadreného na tej fotke, uberala na seba pozornosť, a práve preto teda ja volím takúto čierno-bielú verziu. No. Je sympatické, že neustále fotografuje čierno-bielo. Vyhýba sa tomu nejakému umelému, farebnému videniu, i keď, ako povedal, zasahuje aj do svojej tvorby aj týmto. Výstava bude pre verejnosť prístupná do 28. januára. Pozrieť si ju môžete v pracovných dňoch v čase od 8. do 16. hodiny. Po piatkovom víťazstve nad Nitrou narastli žilinským vlkom krídla a v nedeľu si trúfli aj na ďalší celok z čela tabuľky Zvolen. V tomto roku so Zvolenom všetky stretnutia prehrali, v nedeľu sa však štatistiky prepisovali. Keď sa stredí ten prvý gól, hrá sa lepšie. Jasné, že niečo nedobiehame, ako niekedy sa nám to tak darilo, ale tak sa nám to podarilo a sa nám dobre hralo. Všetky štyri lány zabrali ako mali. Čo si myslím, našu tretiu obranú tretinu si každý pokryl to, čo mal a nastrelil sa gólov dosť. Strelecky sa v tomto stretnutí presadil 19-ročný odchovanec žilinského hokeja Milan Dolinajec. No tak pri tom prvom mi to parádne nahral Milan Prochacka a už som mal problém doraziť, akože tie medzi nohy som to trafil pekne. A ten druhý gól mi tiež parádne nachystal Jakub Drabek, ktorý vybojoval puk za branou a
mi to pekne nahral. Ja som sa zorientoval a dal som nejaký, ten gól som tam trafil. Vynikajúci výkon v súboji so Zvolenom podal bránke domácich Igor Cibuľa. Dneska bola atmosféra vynikajúca, fanklub robil fantastickú robotu, no a chvála Bohu, no kopa zápasov bolo taký, že nám ušli o gól, teraz sa nám trošku začalo dariť a dúfam, že to vydrží či najdlhšie. Žilinčania sa v zápase so Zvolenom ujali vedenia v 71. sekunde. Šťastným strelcom bol Juraj Ďurkech. Na začiatku 10. minúty zvyšoval na 2-0 po perfektnej prihrávke Demela kapitán domácich Milan Drevenák. V 14. minúte Zvolenčan Hraško fauloval Mateja Sikelu, ale tomu sa stresného strieľania nepodarilo prekonať brankára hostí. V druhej tretine pridali Žilinčania ďalšie dva góly. Tomáš Demel našiel prihrávku spoza bránky voľného Mateja Valáška a ten už vedel, čo má s pukom robiť. 3-0. 2,5 minúty pred koncom tretiny zatiahol puk za bránku hostí Milan Procházka. Prihrávka z otočky na Dolinajca a ten rutinérsky zvyšuje na 4-0. O svojom vysokom víťazstve rozhodli Vlci v priebehu 63 sekúnd tretej tretiny. Najskôr prihral Valášek medzi kruhy Demelovi a bolo 5-0. 48 sekúnd po tomto góle si Žilinčania vymenili pár krátkych nahrávok a na konci bol Robert Krajčí. Diváci si ešte nestačili ani sadnúť a o 15 sekúnd ich zo sedadiel zdvihol 7. gól domácich Vlkov, ktorého autorom bol po nahrávke Jakuba Drábeka Milan Dolinajec. Tak nám ten zápas vôbec nevyšiel. Vlastne, špatne sme to startovali tú prvnú tretinu a to prakticky rozhodlo, i přesto, že sme tam ubránili přesilovku 5-3 Žiliny, ale dneska sme boli taký trošku bezradní. Nebyli sme to my. Proste nám nevyšlo nic v tom zápase. Žilina byla lepším týmem samozřejmě. To je všechno. V zostávajúcich zápasoch 40. kola vyhrala Nitra v predĺžení nad Košicami 4-3, Banská Bystrica zdolala Piešťany 6-1, Skalica porazila Martin 5-4 v predĺžení a Poprad prehral s Trenčínom 2-5. Ja som rád, že zlepšenou hrou a najmä výsledkami lákame do hľadiska ďaleko viacej divákov. Dnes celý zápas vynikajúci pohyb, musím pochváliť všetkých hráčov. Konečne nám to začalo padať v koncovke. Verím, že nám to vydržia do ďalších zápasov a už sa tešíme na ďalší zápas. V piatkovom dueli proti Nitre nastúpili v drese Žilinských Vlkov dve nové posily, skúsení krídelníci, 33-ročný Robert Krajčí a 40-tník Marek Uram. Nitra je kvalitné mužstvo, má tam skúsených hráčov, takže tu je ešte samozrejme, my bojujeme o play-off, takže o to je tu pre nás ťažšie. Domácim hokejistom nevyšiel úvod zápasu. Hrdinom týchto minút bol ešte donedávna hráč Žiliny Štepán Novotný. V polovičke 5. minúty ho pri nájazde na žilinskú bránku nedovolene bránil Igor Bobček a rozhodcovia nariadili trestné strieľanie. Igor Cibuľa však nedal Novotnému šancu a s prehľadom ho vychytal. O necelú pol minútu si však Novotný všetko vynahradil a po prihrávke Štefánku dostal Nitru do vedenia 1-0. Po necelých 3 minútach si brankára Lakos vychutnal kapitán Vlkov Milan Drevenák. Pol minúty pred koncom tretiny strelili hostia pri presilovke 5-3 druhý gól. Jeho autorom bol Marek Slovák. V druhej tretine vrátili Vlci Nitranom požičané aj s úrokmi. Pri presilovke 5-3 vyrovnal Jakob Milovanovič a potom prišla parádička Tomáša Demela, ktorá znamenala vedenie domácich 3-2. V tretej tretine padol iba jediný gól. Dali ho Nitrania v 44. minúte po skrumáži pred bránkou Žiliny. A keďže stav 3-3 vydržal až do konca, muselo sa predlžovať. Nitra hrala dobre, po tej druhej tretine nás zatlačila, vyrovnala. My sme si to ustražili a šťastie sa priklonilo na našu stranu. V tom predlžení dali sme gól a myslím, zaslúžene sme vyhrali v tom predlžení. Predĺžení bolo rozhodnuté po minúte a 24 sekundách. Kanko vnikol do obranného pásma hostí, nahodil puk pred bránku. Igorovi Bobčekovi stačilo vložiť do strely hokejku a pridvihnúť puk ponad plece Lakosila. Do zápasu sme vstúpili dobre, mali sme viacej šanci, vyhrávali sme 1-0. Sme troška polavili, pustili sme Žilinu do hry. V druhej tretine hlavne svojou nedisciplinovanosťou sme sa nechali vylúčiť 2x3. Čo keď chceme vyhrať vonku, by sa nemalo stávať. V tretej tretine sme jasne dominovali, ale bohužiaľ sme len vyrovnali a zápas išiel do predĺženia, ktoré rozhodlo nahodený a tečovaný puk.
V ostatných stretnutiach 39. kola zvíťazil Zvolen nad Popradom 3-2, Trenčín rovnakým výsledkom vyhral nad Skalicou, ale až po samostatných nájazdoch, Martin porazil Banskú Bystricu 5-2 a Piešťany prehrali s Košicami 3-4. Nitra dnes začala veľmi dobre, dostal nás pod tlak, z toho ťažila, našťastie iba jedným gólom. Postupne sme preberali iniciatívu my. Dostali sme sa do tempa, pomohli nám presilovky, ktoré sme si zaslúžili vďaka zvýšenej aktivite, dostali sme sa do vedenia. Bohužiaľ, dá sa povedať, Nitra dosť veľkým rýchlým gólom v tretej tretine sa vrátila do zápasu a potom naozaj celá tá tretia tretina patila Nitre. V závere možno trošku šťastia, ale tam bol dôraz zase pred bránou z našej strany, takže víťazstvo a dva body tešia. V športovej hale pri základnej škole Vendelína Javorku sa v sobotu uskutočnil druhý ročník futsalového turnaja priateľov žilinského športu. Na podujatí, ktoré organizovalo mesto Žilina v spolupráci s Centrom voľného času Kuzmányho, sa predstavili družstva mesta Žilina, tréneri a inštruktori Centra voľného času, rozhodcovia mestskej futsalovej ligy a žilinskí novinári. Samozrejme chceme, aby sa ľudia okolo žilinského športu stretávali, aby to bola tradícia, aby sa tých ľudí čoraz viacej stretávalo a pri takýchto pekných príležitostiach, kde to veľmi, ako sami vidíte, pekne to tu žije. A to je dobré. Družstve novinárov mala zastúpenie aj televízia Fenix. Našťastie dve hrubé chyby nášho redaktora, po ktorých súperi skórovali, a jeden jeho vlastný gól, nemali vplyv na celkové víťazstvo družstva novinárov, ktoré bolo doplnené aj o športovcov. Začali sme zápasmi troška tak light, dostali sme sa do toho a náš manšaft proste ukázal, že na to má. Sice tam boli jedna basketbalistka, traja volejbalisti, ale pridali sa k nám tí naši futsalisti, ktorí nám pomohli a dokázali sme to dobojovať do šťastného víťazstva a sme šťastní, že sme to proste vyhrali. Najbaječnejšie. Novinári najskôr remizovali s družstvom futsalových rozhodcov 5-5, potom vyhrali nad zamestnancami mestského úradu 5-3 a v poslednom stretnutí dokázali zdolať favoritov turnaja, trénerov a inštruktorov Centra voľného času 4-1. Druhé miesto na turnaji obsadili futsaloví tréneri, tretí skončili rozhodcovia a štvrté bolo družstvo mesta Žilina. Bolo dobre, že sme sa stretli aspoň, aj keď sme skončili na štvrtom mieste. Ale opätovne išlo o to, aby sme sa dali dohromady, aby možno spalili kolegovia nejaké tie kilečka, ktoré nabrali po vianočných sviatkoch, aby sa dostávali postupne do formy a verím, že takýchto turnajov bude čoraz viacej v priebehu roka. Každoročne na začiatku roka usporiadajú vodní pólisti Nereusu Žilina v bazéne Žilinskej plavárne medzinárodný turnaj žiakov. V tomto roku to už bolo po 13. krát, čo sa do Žiliny zišli mladé vodnopólové nádeje. Robíme to preto, aby tie deti čo si videli, čo si zažili a aby sa vlastne porovnávali v tejto kategórii. Je to pre vlastne taký stred medzi mladšími a staršími žiakmi. V tomto roku sa nám podarilo zabezpečiť z Chorvátska dve družstva Opaty a Osiek. Z Moldavska prišlo družstvo Kišiňova. Z Poľska družstvo Bitoma, z Rumunska družstvo Kluž, slovenské družstva Komárno, Prešov, Vrutky a naša Žilina, Praha, Šiek, takže urobili sme si rekord najviac družstiev zatiaľ, čo sa nám podarilo to usporiadať. Jedno z najväčších mládežníckych vodnopólových podujatí sa klubu plaveckých športov Nereus podarilo zorganizovať aj vďaka podpore mesta Žilina. Svoje kvality si tak v konkurencii 11 európskych družstiev mohli vyskúšať aj domáci vodní pólisti. V tejto sezóne máme rozohratú súťaž starších žiakov, kde momentálne sme síce na štvrtom mieste, ale musíme zohľadniť aj fakt, že hráme s mladšími ročníkmi, ako sú ostatné družstva a pripravujeme sa vlastne na túto kategóriu na budúci rok. Žilinčania nezačali turnaj najlepšie. V piatok prehrali v základnej skupine s chorvátskou Opatijou 6-21 a s moldavským Kišinevom 5-16. Potom však už iba vyhrávali. V sobotu v poslednom stretnutí skupiny B zdolali vodných pólistov Prahy 15-4 a v zápase nad stavbovej časti vyhrali nad Chorvátmi z Osieku 13-7. Tieto výsledky znamenali, že sa dostali do súboja o konečné 7. miesto, z ktorého sú aj naše zábery.
Žilinčania v ňom zdolali rumunský Cluj 7-5, čo pre nich znamenalo konečné 7. miesto. Po tomto poslednom zápase môžem byť veľmi spokojný, ukázali fakt bojovnosť, srdiečko, chceli sa umiestniť na 7. mieste, myslím si, že je to reálne umiestnenie na tomto turnaji. Videli sme, že sú tu veľmi dobré družstva a že máme sa ešte veľa čo učiť. Ale myslím, že môžem byť celkom spokojný, že z 5 zápasov 3 výhry a 2 prehry s veľmi dobrými družstvami. Je to dobrý štart do sezóny. Víťazom 13. ročníka Nereus Cupu sa stali vodní polisti moldavského Kišineva. Na 2. mieste skončili chlapci litovského Kaunasu, 3. skončilo najúspešnejšie slovenské družstvo PVK Vrútky. Organizátori a tréneri vyhodnotili aj najlepších hráčov turnaja. Najlepším strelcom sa stal vďaka 44 streleným gólom Tin Brudniak z Opatie, najlepším brankárom Ernéke Kiš z Komárna a najlepším hráčom Vlad Pantazijev z Kišineva.